Vitajte. Predstavte si, že desiatky rokov kosíte záhradu za domom, staráte sa o ňu, sadíte stromy a ste úprimne presvedčená, že je vaša. No a jedného dňa vám zákon povie: máte pravdu, je vaša. Znie to trochu ako z rozprávky však. Presne. Ale v slovenskom práve naozaj existuje mechanizmus, ktorý to umožňuje a volá sa to vydržanie. A je to fascinujúci, aj keď dosť komplikovaný inštitút. Dnes sa na tento koncept pozrieme naozaj zblízka. Naším cieľom je zistiť, čo to vydržanie presne je a hlavne, prečo štát nedávno spravil obrovskú zmenu v tom, ako sa vlastne potvrdzuje. Máme k tomu dva kľúčové zdroje. Jeden je podrobný právny text, ktorý mapuje celé to nové súdne konanie, a druhý je oficiálna dôvodová správa k zákonu. A tá nám vlastne odhalí, prečo bola tá zmena taká nevyhnutná. Takže naša misia je jasná. Pochopiť, ako to funguje dnes, ale hlavne prečo sa to muselo zmeniť. Poďme sa do toho pustiť. Poďme na to. Dobre, tak začnime úplne od piky. Vydržanie. V laickej predstave to asi vyzerá tak, že ak niekde bývam dosť dlho, automaticky mi to patrí. Je to naozaj také jednoduché? No, vôbec nie, hoci tá základná myšlienka je správna. Zákon vraví, že ak sa o vec staráte ako o vlastnú, dostatočne dlho a v dobrej viere, vlastníctvo na vás nakoniec prejde. Aha, v dobrej viere. To je asi ten háčik. To je jeden z nich. Kľúčové sú práve tie presne stanovené podmienky v občianskom zákonníku. Nie je to len o čase. Zákon má taký svoj, povedzme, kontrolný zoznam a ten musí byť kompletne odškrtnutý. A čo je na tom zozname? Sú tam 3 hlavné body. Prvý a asi najdôležitejší je oprávnená držba. To je právnický termín pre stav, keď ste skutočne úprimne a po celý čas presvedčení, že vám vec patrí. A to presvedčenie musí mať nejaký základ, predpokladám. Presne. Musí stáť na niečom reálnom. Napríklad ste nehnuteľnosť zdedili alebo kúpili na základe zmluvy, o ktorej ste si mysleli, že je platná. Nestačí si len povedať: tento pozemok je opustený, tak si ho vezmem. Druhý bod je, že musí ísť o spôsobilý predmet, teda vec, ktorú vôbec možno vlastniť. No a tretím je čas. Pri nehnuteľnostiach, ako sú domy či pozemky, musí táto nepretržitá a dobromyselná držba trvať celých 10 rokov. 10 rokov to je dosť dlhá doba, takže ak splním všetky tieto podmienky, po 10 rokoch a jednom dni sa zobudím a som majiteľka, aj keď v katastri je stále napísaný niekto iný? Presne tak. Právnici by povedali, že vlastníctvo vzniká ex lege, čiže priamo zo zákona. V tej sekunde, keď uplynie lehota, stávate sa vlastníkom. Lenže katastr o tom nevie. No práve, katastri je len evidencia. Tá sa sama od sebe nezmení. Aby sa vaše meno objavilo na liste vlastníctva, potrebujete oficiálny papier, ktorý potvrdí, že k vydržaniu skutočne došlo. A práve v tom, ako sa tento papier získaval, nastala tá zásadná zmena. Aha, a tu sa dostávame k jadru veci. Zdroje hovoria, že do apríla 2021 to bolo v kompetencii notárov. A ten proces opisujú ako pomerne rýchly, ale neverejný. Áno. To slovíčko neverejný znie trochu znepokojujúco, keď ide o majetok, a presne to bol ten problém. Dôvodová správa k zákonu to opisuje veľmi jasne. Predstavte si situáciu, niekto prišiel za notárom, predložil nejaké vyhlásenia, možno od susedov, a tvrdil, že splnil podmienky. A notár to len tak zobral. Nemal veľa nástrojov, ako to overiť do hĺbky. A celé sa to odohralo za zatvorenými dverami. V katastre zapísaný vlastník alebo jeho deti, ktoré možno žili v inom meste a ani netušili, že nejaký pozemok po starých rodičov vlastnia. Sa o tom vôbec nedozvedeli? Vôbec. Počkajte, takže mi chcete povedať, že som mohla prísť o pozemok a zistiť to až náhodou o niekoľko rokov, keď už by bolo neskoro? To znie ako diera v zákone veľká ako stodola. Bohužiaľ, presne také prípady sa stávali. Bol to systém, ktorý sa dal zneužiť na úkor ústavou chráneného vlastníckeho práva. Pôvodný vlastník nemal prakticky žiadnu šancu brániť sa. Pretože o konaní ani nevedel. Presne. A štát si uvedomil, že toto je neudržateľné. Preto prišla tá radikálna zmena. Od 1. mája 2021 právomoc prešla výlučne na súdy. Takže sa vlastne zmenila celá filozofia, predtým rýchlosť pre navrhovateľa, ale riziko pre vlastníka. A teraz je to naopak, bezpečnosť a transparentnosť sú na prvom mieste. Aj keď to trvá dlhšie. Výborne zhrnuté. Cieľom bolo vniesť do toho právnu istotu, nezávislé posúdenie a hlavne publicitu. Súdny proces je od základov postavený tak, aby sa o ňom dozvedel každý, koho sa to môže týkať. Dobre, to dáva zmysel.
Ako to teda vyzerá v praxi, keď chcem dnes požiadať súd o potvrdenie vydržania? Predpokladám, že to nezačínalo len vyplnením jednoduchého formulára. To určite nie. Ide o špeciálny typ konania, tzv. Nesporové konanie. Dôležité je pochopiť, že súd tu nerozhoduje spor medzi dvoma stranami. Aha, čiže tam nie je žalobca a žalovaný. Nie. Súd len ako nezávislá autorita overuje, či v minulosti naozaj boli splnené zákonné podmienky. Jeho rozhodnutie má len potvrdzujúci deklaratórny charakter. Súd vlastne len povie: áno, potvrdzujeme, že táto osoba sa stala vlastníkom už pred rokmi. Nič nové nevytvára, len dáva oficiálnu pečiatku na stav, ktorý už existuje. Presne tak. A ako ten proces spustím, čo všetko musím súdu predložiť, aby sa so mnou vôbec začal baviť? Všetko sa začína podaním návrhu, ktorý musí byť naozaj dôkladný. Nestačí napísať 2 vety. Musíte v ňom vyrozprávať celý príbeh vašej držby. Kedy a za akých okolností ste sa k nehnuteľnosti dostali. Prečo ste si celý čas mysleli, že je vaša. Musím to tam všetko opísať. Áno, a ako konkrétne ste ju užívali tých 10 a viac rokov. Musíte presne označiť nehnuteľnosť podľa katastrálnych údajov a určiť presný deň, kedy podľa vás k vydržaniu došlo. A dôkazy, predpokladám, že moje slovo nestačí, musí mať v ruke nejaký papier, aj keď je možno starý a neplatný. Presne tak. A toto je kľúčové. Svoje tvrdenia musíte osvedčiť, čo je silnejší výraz ako len preukázať. Súd očakáva presvedčivé dôkazy. Napríklad? Môže to byť stará kúpna zmluva, aj keby bola neplatná, alebo dokazuje váš dobrý úmysel, alebo rozhodnutie o dedičstve. Veľmi dôležité sú výpisy z historických pozemkových kníh, čestné vyhlásenia svedkov, typicky susedov. Tí, čo vás videli sa o to starať celé roky. Áno. Pomôžu aj staré fotky, daňové priznania, kde ste platili daň z nehnuteľnosti, proste čokoľvek, čo podporí váš príbeh. A samozrejme treba zaplatiť súdny poplatok 99,5 €. Keď súd dostane takýto balík dokumentov, čo sa deje ďalej? Ide to rovno na verejnosť? Ešte nie. Najprv prichádza fáza, ktorú môžeme nazvať predbežným filtrom. Súd si návrh a dôkazy sám dôkladne preštuduje. Takže si to najprv pozrie sám. Áno. A ak už v tejto fáze zistí, že tvrdenia sú zjavne neosvedčené, napríklad chýbajú dôkazy o dobrej viere, alebo lehota je kratšia, môže návrh zamietnúť hneď na začiatku. To je celkom efektívne. Veľmi. Zabráni sa tým zbytočnému zaťažovaniu všetkých ostatných. No dobre, a ak návrh prejde týmto prvým sitom, vtedy prichádza na rad tá sľubovaná publicita. Áno, a to je tá najväčšia zmena oproti starému systému notárov. Súd vydá tzv. Vyzývacie uznesenie. To znie dôležito. Je to v podstate verejná výzva. Súd ňou oznamuje celému svetu: pozor, prebieha konanie o potvrdení vydržania tejto konkrétnej nehnuteľnosti. Ak si myslíte, že máte k nej nejaké práva, teraz je čas sa ozvať. A kde sa takáto výzva zverejní? Kto sa o nej reálne môže dozvedieť? Asi to nedávajú do televíznych správ. No to nie, ale zákon stanovuje 2 povinné miesta. Prvým je obchodný vestník, čo je oficiálny celoštátny publikačný nástroj. A druhým, v praxi asi dôležitejším, je úradná tabula obce, v ktorej sa nehnuteľnosť nachádza. Súd zároveň informuje kataster, ktorý na list vlastníctva zapíše poznámku, že prebieha takéto konanie. To je dobré. Také varovanie pre každého. A aká je lehota na reakciu? Lehota je pomerne štedrá, minimálne 6 mesiacov od zverejnenia. Počas tejto doby môže ktokoľvek, kto tvrdí, že jeho práva sú dotknuté, podať na súde námietky. Ktokoľvek. Aj sused? No, ktokoľvek, kto preukáže právny záujem. Môže to byť evidovaný vlastník, jeho dedičia, spoluvlastníci, záložný veriteľ. A stačí len napísať súdu nesúhlasím, alebo musí mať v rukách silné argumenty? Určite nestačí. Námietka musí byť riadne odôvodnená a podložená dôkazmi. Dôkazné bremeno je na tom, kto námietku podáva. Rozumiem. Musí preukázať, prečo podmienky vydržania neboli splnené. Napríklad doloží dôkaz, že navrhovateľ nebol v dobrej viere, lebo mu pred rokmi posielal list, aby pozemok opustil, alebo že držba bola prerušená. Po uplynutí tých 6 mesiacov a posúdení námietok teda prichádza finále. Aké sú možné výsledky? Sú 2 hlavné scenáre. Ak nikto nepodal relevantné námietky, alebo ak ich súd zamietol, vydá uznesenie, ktorým vydržanie potvrdí. A na jeho základe kataster vykoná zápis. A druhý scenár? Druhý je, že námietky boli úspešné. V takom prípade súd návrh zamietne a vlastníkom zostáva ten, kto je zapísaný v katastri. Už teraz si viem predstaviť niekoľko spôsobov, ako by to mohol niekto, kto o to žiada, pokaziť. Naše zdroje spomínajú niekoľko typických chýb. Poďme sa na ne pozrieť, to môže byť pre mnohých veľmi užitočné. Určite.
Prvá je zrejme nedostatočné dokazovanie. Áno, to je to cika. Navrhovateľ si myslí, že stačí jeho čestné vyhlásenie a vyhlásenie jedného suseda. Ale súd potrebuje oveľa viac. Potrebuje si poskladať uveriteľný a objektívnymi dôkazmi podložený obraz. A čo tá najčastejšia chyba, ktorú ste už naznačili, zlý výklad dobrej viery. Povedzme, že sused mi pred 15 rokmi pri pive povie: ten kúsok záhrady za plotom aj tak nikto nechce, užívaj si ho. A ja som ho odvtedy kosila. To znie ako dobrá viera, ale... Ale právne je to úplne bezcenné. Presne tak. Toto je dokonalý príklad. Vaša viera sa musí opierať o nejakú právnu skutočnosť, o tzv. Titul nadobudnutia, aj keby bol chybný. Ústna dohoda pri nehnuteľnostiach nemá žiadnu právnu váhu. Zákon striktne vyžaduje písomnú zmluvu. Čiže ak viem, že som to nekúpila, ani nezdedila... Áno, nemôžete byť dobromyselná v tom, že vám to patrí. Judikatúra Najvyššieho súdu je v tomto absolútne konzistentná. Dobrá viera nie je pocit. Je to presvedčenie opreté o nejaký, hoci aj chybný právny akt. Rozumiem. Tretia chyba, ktorú zdroja spomínajú, je prerušenie držby. Tých 10 rokov musí byť naozaj v kuse. Áno, lehota musí byť nepretržitá. Ak ste pozemok užívali 5 rokov, potom ste sa na ďalších 5 odsťahovali pracovať do zahraničia a o pozemok sa nikto nestaral. Ak tých prvých 5 rokov sa mi neráta. Presne. Lehota začína plynúť odznova od vášho návratu. Samozrejme, bežná dovolenka držbu neprerušuje, ale musí ísť o súvislý a pokojný výkon práv. A teraz kľúčová otázka. Predstavme si, že súdny proces prebehol, námietky neboli, súd mi vydržanie právoplatne potvrdil a som zapísaná v katastri. Je to definitívny koniec príbehu? Nemá pôvodný vlastník už absolútne žiadnu šancu? Nie úplne. Zákon je v tomto spravodlivý a myslí aj na takéto situácie. Poskytuje dve dôležité poistky. Aké? Prvou je možnosť podať novú, tentoraz už klasickú sporovú žalobu na ochranu vlastníckeho práva. Pôvodný vlastník to môže urobiť aj po skončení konania. Ale... Je tam nejaké ale však. Áno, musí súdu preukázať, že sa o pôvodnom konaní z objektívnych dôvodov nemohol dozvedieť a nemohol v ňom podať námietky. Napríklad bol dlhodobo v zahraničí bez prístupu k informáciám. A tá druhá poistka? Tá chráni právnu istotu a dôveru v kataster, čo je pre celý trh s nehnuteľnosťami absolútne zásadné. Je to ochrana tretích osôb. Povedzme, že súd mi potvrdí vydržanie, ja sa zapíšem do katastra a následne nehnuteľnosť predám vám. Ja si to overím v katastri, vidím, že ste vlastník a kúpim to. Presne. V dobrej viere to kúpite, ak by sa aj o rok ukázalo, že moje vydržanie nebolo v poriadku, vy ako dobromyselní kupujúci by ste o nehnuteľnosť prísť nemali. Vaše vlastníctvo je chránené. Inak by sa nikto nemohol spoľahnúť na údaje v katastre. A celý systém by sa zrútil. Takže keď si to celé zhrnieme, prechod od neverejného a rýchleho notárskeho osvedčenia k verejnému, zdĺhávamu, ale transparentnému súdnemu konaniu je obrovská a zásadná zmena. Hlavným cieľom bolo zalátať dieru v zákone, ochrániť vlastnícke právo a zabrániť podvodom. Určite. Pre toho, kto si chce vydržanie potvrdiť, je to dnes oveľa náročnejšie, ale pre všetkých ostatných to prináša neporovnateľne vyššiu právnu istotu. Presne tak. A celé to smeruje k jednej záverečnej myšlienke, ktorú naše zdroje naznačujú. Nový systém je postavený na starodávnej rímskej zásade vigilantibus iura scripta sunt. Čo v preklade znamená... Právo patrí bdelým, ostražitým. Dáva nástroje tým, ktorí sa aktívne zaujímajú o svoj majetok a strážia si ho. A to otvára jednu provokatívnu otázku na zamyslenie však? Presne. Otázka znie, je v dnešnej hektickej dobe a globalizovanom svete reálne očakávať, že každý vlastník a najmä dedičia, ktorí často ani netušia o nejakom zabudnutom kúsku lesa po pradedovi, bude aktívne a pravidelne kontrolovať obchodný vestník a úradné tabule obcí po celom Slovensku. Tento systém síce veľmi efektívne bráni podvodom, ale nevytvára zároveň nové, moderné riziko pre tých právoplatných, ale z pochopiteľných dôvodov neinformovaných alebo len pasívnych vlastníkov. To je naozaj podnet na zamyslenie. Kde sa končí zodpovednosť jednotlivca a začína zodpovednosť štátu za ochranu majetku? Ďakujeme, že ste s nami absolvovali tento ponor do problematiky vydržania. Ďakujeme za pozornosť. O týždeň sa na vás tešíme opäť. Nezabudnite, kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia.